V dnešnom videu sa pozrieme na porovnanie Sony A7 IV a Panasonic S5 II. Sony A7 IV je veľmi všestranné zariadenie s vynikajúcim výstupom a množstvom pokročilých funkcií. Zdá sa však, že Sony tentokrát v základnej A7 neponúklo úplne všetko, čo mohlo. Panasonic to chce využiť a preto ponúka všetko, čo môže a ešte k tomu za veľmi zaujímavú cenu. S5 II stavia na tradične silných stránkach Panasonicu a pridáva ostrenie s fázovou detekciou. V tomto videu sa pozrieme na výstup a funkcie A7 IV a S5 II, aby sme zistili, ktoré zariadenie je lepšia voľba pre vás. A7 IV je o niečo kompaktnejšia a ľahšia. Je užšia o 0,4 cm a ľahšia o 80 g. Tu ale treba povedať, že Sony nepoužíva v rade A7 zadnú časť magnéziového rámu, čo je prvý dôvod, prečo Panasonic vyhráva v kategórii kvalita vyhotovenia. Druhý dôvod je pogumovaná predná strana na S5 II. S5 II má aj väčší modul hľadáčika, ale z veľmi dobrého dôvodu. Oba aparáty sú utesnené a podľa mojich skúseností dôverujem v tomto ohľade obom. Dôležitý rozdiel je aj v senzoroch. Oba majú full-frame senzor s technológiou BSI, Sony však ponúka 33 megapixelové rozlíšenie, kdežto Lumix ostáva pri 24 megapixeloch. Sony vie zachytiť viac detailov, pri reálnom používaní približne o 25% viac. S5 II stále zachytáva veľmi detailné snímky a môžem povedať, že 24 megapixelov postačuje, a to najmä v aparáte, ktorý je viac videocentrický. Extra rozlíšenie A7 IV ale určite nie je na škodu, a to hlavne do budúcnosti. Šum na rôznych ISO hodnotách je takmer identický. To znamená veľmi čisté snímky po ISO 3200, ISO 6400 použiteľné vo väčšine situácií a ISO 12800 v respektíve 25600 pre prípad núdze. To isté platí aj pre dynamický rozsah, ktorý je viac menej taký istý a teda vynikajúci. Po downsamplovaní ponúkajú oba zhruba rovnaký pomer signálu a šumu a teda aj rovnaké možnosti odhaľovania detailov v tieňoch a svetlých častiach záberu. V tejto oblasti sú oba medzi najlepšími na trhu. Výhodou S5 II je 96 megapixelový pixel shift režim. Funguje bez problémov a skutočne zachytáva vynikajúce množstvo detailov. Automatické ostrenie s fázovou detekciou je najdôležitejšou novinkou v S5 II. Panasonicu sa našťastie podarilo odladiť ho na prvý krát. Môžem povedať, že v rámci momentálnych technologických možností je automatické ostrenie vo videu prakticky dokonalé na oboch. Je extrémne rýchle, presné a bez huntingu. S5 II je stále jediný aparát okrem Sony, ktorý bez problémov zvláda test s SD kartou. Najväčší rozdiel je filozofia základného nastavenia. Sony je nastavené na maximálnu rýchlosť, Panasonic je o niečo kľudnejší. To sa však dá veľmi ľahko na oboch zmeniť. Smart funkcie ako sledovanie tváre a zvierat tiež fungujú podobne na oboch. S ostrením vo videu som maximálne spokojný u Panasonicu aj u Sony. Pri fotografovaní je ostrenie tiež maximálne presné a rýchle u oboch. Sony pôsobí o niečo rýchlejšie, ale na základe dlhodobého testovania môžem povedať, že rozdiel je viac v zobrazovaní zeleného štvorčeka na displeji ako v ostrení samotnom. Update firmwareu vyriešil oneskorenie na S5 II, takže môžem povedať, že aj s ostrením pri fotografovaní som spokojný. Sony má stále návrh sledovaní objektu. S A7 IV mám dlhodobo úspešnosť okolo 100%. S Panasonicom sa mi už podarili testy so 100% úspešnosťou, ale konzistencia ešte nie je na úrovni Sony. A7 IV vie fotografovať rýchlosťou 10 snímok za sekundu pri komprimovaných ravoch alebo 6 fps pri nekomprimovanom rave. S5 II vie fotografovať rýchlosťou 7 fps s kontinuálnym ostrením alebo 9 fps jednorázovým ostrením. S elektronickou uzávierkou však vie fotografovať rýchlosťou až 30 fps a to s kontinuálnym ostrením. V niektorých situáciách ho však môže limitovať rolling shutter. Výhodou A7 IV je CF Express slot, vďaka ktorému má veľmi rýchly zápis buffera. S5 II má síce len sloty na SD karty, ale za to má obrovský buffer, ktorý pojme až 200 ravov, vďaka čomu mi CF Express slot ani moc nechýba. Lumix S5 II vie točiť 6K video bez kropu do 30 fps, a to vrátane OpenGate 6K 3:2. 4K a 4K DCI je plne downsamplované zo 6K.
A7 IV vie točiť maximálne 4K, ktoré je ale plne downsamplované zo 7K. OpenGate ani DCI nie je dostupné. Čo sa týka kvality videa, 4K je veľmi podobné. Po updatech sa rozdiely hľadajú veľmi ťažko. S5 II vie ísť aj nad 4K, čo je v tejto oblasti dnes už bežné a na 7 IV mi táto možnosť začína chýbať. Oba vedia točiť v 10-bitovom 422. Long GOP kódeky ponúkajú 140 v respektíve 150 megabitov za sekundu. Sony vie točiť All Intra v 250 megabitoch za sekundu v 25p a 500 megabitoch za sekundu v 50p. Základná S5 II nevie točiť All Intra vôbec, respektíve len so softvérovým kľúčom, ktorý však vzhľadom na existenciu S5 IIX v podstate nemá význam. S5 IIX ponúka veľmi pokročilé videofunkcie vrátane All Intra, ProRes alebo záznamu priamo na SSD disk. Tie sú vysvetlené v recenzii S5 IIX, ktorá bude v popise videa. Log je podobne dobrý na oboch kamerách. Z V-logu aj z S-logu 3 sa mi darí dostať podobné množstvo dynamického rozsahu. S oboma sa tiež veľmi dobre pracuje. Výhodou Sony je možnosť točiť v logu už od ISO 200, čo významne znižuje šum, ale aj dynamický rozsah. Oba vedia točiť 4K 50p a 60p, ale iba s 1,5 násobným kropom. Samozrejme, 4K 60p bez kropu by bolo super, ale o tom už asi bolo povedané všetko, takže nemá zmysel znova to rozoberať. Rolling shutter je lepší na S5 II. Ani na A7 IV by však rolling shutter nemal byť problém v štandardných scénach. S5 II ponúka viac pokročilých videoasistentov ako sú Vector Scopes, Waveforms, Synchroscanning a podobne. Veľký rozdiel je aj v chladení. S A7 IV sa objaví varovanie vysokej teploty po 10 až 40 minútach točenia v závislosti od teploty okolia. V štandardnom nastavení po ďalších 10 až 30 minútach vypne. Ak nastavíte Auto Power Off teplotu na vysokú, nahrávanie bude pokračovať. S5 II využíva sofistikovaný systém aktívneho chladenia v hľadáčiku. V bežných podmienkach zvláda neobmedzené nahrávanie. Vypne sa jedine na priamom slnku pri vysokých vonkajších teplotách. S takýmito podmienkami sa zatiaľ nevie vysporiadať žiadna kamera na trhu. Čo sa týka stabilizácie obrazu, pri statických záberoch alebo panningu je účinnosť oboch veľmi podobná. Oba postačujú približne do 75 mm. Čo sa týka chôdze, Sony je lepšie v jednej disciplíne a to je chôdza s ultraširokým objektívom do 20 mm a zapnutým aktívnym režimom stabilizácie. Panasonic vie stabilizovať takéto situácie veľmi účinne aj bez digitálnej stabilizácie, ale za cenu warpingu. Vo všetkých ostatných disciplínach chôdze je lepší Panasonic. Čím dlhšie ohnisko, tým má Panasonic väčšiu výhodu. Celkovo sa mi páči ovládanie Sony aj Panasonicu, ale je v ňom veľa rozdielov. Prvý pre mňa dôležitý rozdiel je, že Panasonic má integrované body na uchytenie popruhu. Sony používa úzke oká, ktoré nepríjemne vytrčajú do gripu. Samotný grip je veľmi podobný. S5 II má extra výčnelok na vnútornej strane a to je v podstate jediný rozdiel. Veľkosť je podľa mňa tak akurát. Ovládacie prvky sú v oboch prípadoch logicky umiestnené. Sony má jedno ovládacie koliesko naviac, ale Panasonic má ovládač režimu ostrenia s tlačítkom pre oblasť ostrenia a taktiež ovládač režimu snímania. Výhoda Sony je, že má prepínač režimu fotografovania a videa a teda aj možnosť úplne oddelených nastavení. Toto je jediné, čo mi na Panasonicu v rámci ovládania chýba. Užívateľské prostredia Sony a Panasonicu sú podľa mňa dve najlepšie na trhu. Panasonic je lepší pre ovládanie dotykom, Sony zobrazuje viac informácií naraz a je o niečo lepšie štrukturované. S oboma som však maximálne spokojný. Displej je omnoho lepší na S5 II. Oba používajú trojpalcový panel, ale Panasonic má takmer dvojnásobné rozlíšenie 1,84 milióna bodov. Displej na A7 IV je stále úplne použiteľný, má celkom dobrý jazd a aj presnosť farieb, len to rozlíšenie chýba. Oba displeje využívajú otočný mechanizmus, čo je v tejto triede štandard, aj keď nie každému je to pochutí. Elektronický hľadačik je zhodný. Oba využívajú panel s 3,69 miliónom bodov a 0,78 násobným zväčšením. Rozlíšenie postačuje a aj veľkosť je podľa mňa tak akurát. Existujú aj lepšie hľadáčiky, ale tento je v rámci triedy v poriadku.
Výdrž batérie je lepšia u Sony. Sony má o niečo vyššiu kapacitu 2280 mAh. Je ťažké odhadnúť, o koľko viac vydrží Sony, pretože Panasonic nezobrazuje percenta batérie. Sony je lepší zhruba o štvrtinu. Tu ale treba povedať, že Sony lepšiu výdrž čiastočne dosiahlo menším rozlíšením displeja. Na záver musím povedať, že je to relatívne tesný súboj, tak si zhrňme výhody oboch. Sony A7 IV je ľahší a kompaktnejší, má o 30% vyššie rozlíšenie, o niečo rýchlejšie ostrenie pri fotografovaní, viac snímok za sekundu s mechanickou závierkou, CF Express slot, o maličko lepšiu kvalitu 4K 60p, lepšiu výdrž na batériu a stále aj lepšiu ponuku objektívov. Panasonic má lepšiu kvalitu vyhotovenia, ponúka 96 megapixelový režim, 30 snímkov za sekundu s elektronickou závierkou, vie točiť 6K, 4K DCI a OpenGate, má pokročilejšie videoasistentské funkcie, lepšie chladenie, celkovo asi lepšiu stabilizáciu, lepší displej a asi aj ovládanie podľa toho, ako veľmi potrebujete oddelené fotografovanie a video. Celkovo sa dá povedať, že viac výhod S5 II je relevantných pre video, kdežto viac výhod A7 IV je relevantných pre fotografovanie. Aj toto je však veľmi zovšeobecnené zhrnutie. Panasonic S5 II je výrazne lacnejší, a to najmä ak vystihnete akciu alebo cashback. Spomenúť treba aj existenciu Panasonicu S5 IIX, čo je výrazne schopnejšia videokamera. S5 II je pre Panasonic veľkým úspechom. Asi nemôžem povedať, že je to komplexne lepší fotoaparát ako A7 IV, ale určite nemôžem ani povedať, že je horší. Panasonic S5 II si už zaslúžene našiel užívateľskú základňu a momentálne ho môžem označiť za najschopnejšieho konkurenta A7 IV. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie, ak bolo pre vás toto video užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu, na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.